Zdravím vás, prvňa fanáci, fanáčky, môj meno je Zalesi a vidíte tu spolu aj... Zlálo. Prečo tak, keďže chceli, aby sme tretiu časť tejto hroznej hry nahrali spolu, tak ideme do toho. No, bude to zábava, ale bude ovládať myš a ja budem chodiť a vypínať a zapínať svetielko, takže... Tak. Možno sme tak trošku divne nasvietení, ale to preto, že kamera by inak sekala, tak môžeme ísť na to. Si pripravená? Nie som si ešte istá, ale daj to. Bude sranda. To už máš nabáté dopredu. Mám, lebo tak ja som už 3 epizódy točil, ale... Však som videla trochu. Strašne, to som ani nemal točiť, lebo oni, títo tu, čo teraz kúkajú, tak sú veľmi šťastní z toho, keď ma vidia, ako som dosraný. A oni ne, aby napísali, že my sa bojíme, nechceme ďalšie epizódy. Ale ja držím epizódy s nimi, lebo ja tiež mám rada, keď si takýto... Som zvedavá, čo tu budeš. No ja som zvedavý, ak ty sa budeš tváriť po chvíľke. Nebudem. No však uvidíme. Dobre. Bude sa pádlava. Áno. Budeš sa pádiť. No nech sa to načíta. No ešte musíš počkať chvíľu. Pozrite, ona si dala aj rúžik kvôli vám. Mhm. Bola pekná. Dark face. Aj si vlásky spravila kvôli vám. Veru, 3 noci som musíš nespala. Musíš kliknúť. Respektíve posediačky som dobre mala. Takže... Super strop. Áno, ale toto je také trošku... Čo by si rád? Mám kliknúť? Neklikaj, neviem, pôjdeme k tým dverám? Nie, a čo alebo... čufličkoch niečo je? Lebo to sú tu tvoje dvere. Nie, to... Sú tu tieto dvere a potom ešte tieto dvere. Aby som ti to vysvetlil, teraz sa nám akože sníva. Ja, no tak začni tým. Ale nemôžem sa hýbať. No, už sme dosnívali. Aha, môžem. Dobre, ale ja sa bojím, že skočím dole a niečo na mňa padne. Z tej skrine. Počkaj, ja to nejak očakujem. Nemôžem sa hýbať proste. Nemôžem zlejsť z postele, počkaj. Skús. Aha, dobre. Ty si to tak iba spíšil. Musel som si čupnúť. Dobre, ideme do dverí. Ale ja sa do bojím. Do ktorých? Ja neviem. Musíš sa, vieš na čo sa priprav? Keď otvoríš dvere a bude tam nejaká hovadina... Víš, na čo sa priprav, že budeme musieť ísť v najbližšej dobe do Alzy, lebo keď ma niečo nastraší... The damn sound wake me up. Tak wait a minute. Hodím tú myšku o zem, čo to hovoríš? Ale to tá hra robí, to je v pohode. Ja viem, ale mňa... Desí to, že to neviem ovládať. Čak normálne sa pozri dole. Je to trošku ťažšie s tou myškou, hej? Ne. A prečo tam ide? Niekto sa ráno zle oholil. Oholil? Niekto si zabudol dať vložku. No to je úplne... Prečo tam ide? No. Oh shit! Ja ho utopím. Aha, tam je niečo, počkaj. Help. Dober to. Jak, či? Klikaj na to. Okay. A teraz sa otoč. Kde sme? Maminka! Čo? Ja som myslel, že tam nič nebude. Ideme za ním? Čo keď nás zabije? Ujo! Doklikám ho. Amore mi. A pozri, do rozkroku, aké má svaly. Počkaj. Pozri, aký je pekný. Nič sa mu nestane. Klikni na ňo. Privreme ho. Ja ho tu zabuchnem asi. Nezabúchaj nás tu pri ňom. Tak vylez, či ťažko sa ide? A za... Nevieš čo, choď, prosím ťa. Oši, to čo tam je? Tam je teta naha. To je Ujo, to je bez teta. Ruky. Počkaj, doprava. Ja tu nič nevidím. Nič nevidím, priprav sa na... To čo tam je pre nami? Tam je nejaký týpek asi. Ujo. Ja ho tak... Ja sa strašne bojím, ale ja nič ne... Čo padá? To čo malo? Vidie k nám! Neboj sa, to je len nič. Áno, v pohode. Ale zase sa nemôžem hýbať. Ani Night Vision si nemôžem zapnúť. Ale on sa za to hýba aj za nás. Ježiš. A? Ja sa tam nemám ako dostať proste, nemôžem. Ale už tuto obchádza, neobchádza. Je nejaká chujovina, počkaj. Počkaj, no. Kebyže aspoň niečo vidím. Fúha. Uhni mi z cesty. A hen tade? Nová žiadosť, idiot si ma chcel pridať.
Ja nič nevidím. Pauzička. Chápeš? Kebyže tu aspoň... Máme ísť vôbec stade? Áno, lebo... Aj tak sekáme, takže poď. Takže sme tu naspäť a zistil som to, že som si musel odrábať cestu, lebo nejaký šašo mi tu nahádzal proste tieto figuríny trápne. A tuto môžete vidieť nášho kamaráta, ktorý to asi nejako nevydržal, tak sa tu takto skolil. A vlastne lávka ide. Takže musíš tuto dole sa pozrieť a musíš kliknúť pravým. Ja pravým. To sa si nedá zdvihnúť, nevadí. Tak to nejako... Možno tuto je niečo. No, tuto. Toto tu šedé pred nami, čo je. Uh-huh. Je tu strašná tma, nič som nevidel. Strašný bordel. Tuto, hneď. Ja, jasné. Čakaj, už niečo letelo. Hej. Jeda. Toto... To je na textile u nás v škole. Asi pôjdeme takto rovno. Čakaj, ešte si šmarím. Šmar si. Tam máte. Tam telka nefunguje. Mhm. Či k tomu tá vôňa čalamády? Klikni. Ne. Oh, wheelchair. To vyzerá jak v sauku. To si môžeme zobrať? Ne. Prečo nie? Otvorili sa dvere. Ale ktoré? Tuto. Tu je injekcia. Mám ketaminový vládce. Toto je strašne zle spravená táto hra, akože atmosférovo je super. Pomoc, sa mi tak trasú ruky už. Hej. Nedá sa zobrať. Tam dole nebolo nie... Zober to, lebo ja už som vyklepaná. Ale no, nemusíš sa bať. Čo je toto? To niečo bolo. Čo je to za zvuk? Si leští hlaveň. Nedá sa. Tak to si je tu asi len tá. Ale kade? Skúsim ísť k telke, hej. 3, 2, 1. To máme ísť k nej. Áno, ideme. Ideme. Jaj, toto už sme asi prešli, alebo čo? Jaj, to bol nejaký oný teleport. Napravo. Prečo je tu stále viac a viac vecí? K-Games Production. Aha, to sú asi už len titulky. A že by sme to už prešli? To ne. To je nejaká blbosť. Nebaví ma chodiť k tej telke stále. Hoďme do nej ten vozík. A už je tu aj Ujo nejaký mŕtvý. Oh, wake up. Pozri, dole je. Wake up! To by continued. Robíte si srandu? Nie. A ja som rád, že to takto skončilo. Hej, ja som si to neužila. Láko si neužila. Ale tak dvakrát si zakričať. No vidíš. Takže dúfam, že tvorci tejto hry budú pokračovať v tomto, lebo ja by som si to vážne zahral veľmi rád. A vy by ste sa určite veľmi radi pozreli, tak... Bola to taká krátka epizódka, dúfam, že sa vám páčila. A čo majú robiť? Lajkovať, samozrejme. A ešte? Komentovať a nepísať správy na Facebook, teda že chcete mať propagácie do správ, lebo on to nečíta, pre neho je to záťaž, ale... Jaká záťaž? Ale ty si mala povedať tri veci. Lajkujte, komentujte, osmievajte sa. Big up!